Čau, sme na koncerte Veca, ideme sa ľudí spýtať pár otázok a dúfam, že sa dozviem, že vydali prvý album na major labeli a že Vec je najväčší pán. Akú pesničku od Veca si počula aj prvú? Orion Vaša. A vieš, koľko si mal vtedy rokov? Asi 10-11. Kámo, ako prvý som počul Trosky, to sme my. Bráško, akurát sme Vieš, koľko si mal rokov? Kámo, asi, ja neviem, 14 rokov som mal, brácho, ale akurát sme ho stretli na bare a kamarát má originálnu kazetu od neho, Trosky, to sme my, originál, kazetu. A on mu to vravel, že ako bude reagovať, na to sa ho pýtal a on bol úplne v piči z toho, že proste niekto to má, vlastne takú kazetu. Ale iba mu na to zajebal, že to si určite ujebal bratovi, ty kokot. A je to rere jak hovado. Čo také najdôležitejšie podľa ťa spravili Trosky pre slovenský hip-hop? No urobili hlavne prvý oficiálny nosič, ktorý bol v distribúcii. Mali prvé rapové skladby, ktoré boli v rádiu a bolo to vlastne prvý hip-hop, ktorý už bol taký na úrovni. Yes. Dík moc. Čo si myslíš, že Trosky spravili dôležité pre slovenský hip-hop? Všetko. Tak dík za rozhovor. Tak počkaj, dám intro. Toto intro asi nedám tak skoro.